Čau, ja som Tomas a vítam ťa pri dnešnom videjku. Mám na teba takú otázku. Zamýšľal si sa niekedy nad tým, ako majú ľudia také obrovské kokosy? Ja ti dneska na to zodpoviem a ukážem ti metódu, ako aj práve ty môžeš mať takýto obrovský kokonát. Takže nezabudni dať odber, like a my sa môžeme vrhnúť na videjko. OK, na odpoveď, ako ľudia majú také veľké kokosy, tak tá odpoveď je ľahká, proste využívajú rôzne sprinkler metódy a proste využívajú metódy. No a jedno z nich je práve táto. Takže budeme potrebovať už vyrastené kokonaty, ktoré pokiaľ na nich máme nejaké fruity, tak si ich takto pozbierame a no, tak pozbierame. Musím si to dať preč zo favorite. Tak. A teraz by to už konečne malo všetko ísť. No a teraz to funguje tak, že tu vlastne dáte tropical, sprinkler, dáte tu jeden godly, sprinkler, potom tu dáte takto 3 advanced sprinklery, a potom tu dáte ešte takto 3 tieto normálne sprinklery. No a teraz to lívneme na takú 1 až 2 hodinky. To taká klasika. A počkáme, kým to teda vyrastie, takže si dajte nejaký timer 1 až 2 hodinky. A ja sa vám ozvem, kým mi to celé vyrastie a kým úplne tento limit časový